1:45, aj 5 minút. Chcel som stretol okolo jedného rybára pred chvíľou. No a nejaké deti, čo išli cez most. Rieka je každú chvíľu iná. Teraz sa takto rozleje, kľudne si tečie, potom o chvíľu sa zasa zúži. Jedno miesto musel som cez kmeň prenášať, zaterasená komplet. Miestami sú do poltoku popadané stromy, miestami nejaké peré malé.